Vyberme si Trail Assist. Len na ukážku vám predvediem, aké je to jednoduché. Nemali by ste to skúšať doma, ale dávam to dobrú predstavu o tom, ako presne bude vozidlo kontrolovať rýchlosť pri výjazde na tento kopec. A samozrejme, ja do toho nejako nezasahujem, takže to všetko robí samo. A udrží to pekne plynulé až na vrchol. Novú offroad aplikáciu sme navrhli tak, aby bola super prístupná. Stačí na ňu ťuknúť, máme Overland, máme Baja. Cybertruck má schopnosť krížového prepojenia vo vzduchovom odpružení, čo pomáha prenášať trakciu na kolesá. Ó môj Bože! Maximalizuje to množstvo trakcie, ktorú môžete získať pre terén, v ktorom sa nachádzate. A režim Baja je veľmi zameraný na vodiča. Rád o režime Baja premýšľam tak, že ako by trochu zmenšil rázvor auta. Takže sa z plnohodnotného užitkového pick-upu dostanete takmer ku motokáre. Máme kontrolu nad vašou ovládateľnosťou a vyvážením. Ak sa ocitnete v situácii, keď potrebujete trochu väčšiu stabilitu, môžete posunúť vyváženie ovládania dopredu a nákladiak bude ako pribitý na koľajniciach. Ak chcete zažiť trochu viac zábavy, uvoľnite to, posunte vyváženie dozadu a užijete si parádny drift. Máme tiež rýchly prístup k režimu brodenia. Zvýši vám svetlú výšku a natlakuje batériu. Celá spodná časť nákladiaka je vlastne batéria. Tesla kladie extrémny dôraz na bezpečnosť, preto natlakujeme batériu, aby sa do nej nedostala voda. Ani iné vozidlo to nedokáže. Naša výška brodenia je 815 mm, čo je zhruba povrch týchto pneumatík. Robíme to preto, aby kabína, elektronika a vy zostali v suchu pri prechádzaní hlbokou vodou. Takže si môžete užiť skvelý offroadový zážitok. Trail Assist je terénny tempomat Cybertrucku. Takže teraz som úplne mimo pedálov. A auto samo zistí, koľko presne regeneratívneho brzdenia a brzd použiť. Aby nás plynulo dostalo dole, toto vám umožňuje ovládať rýchlosť, pomáha pri výjazde do kopca a zjazde z kopca. Čo je najdôležitejšie, môžem sa sústrediť len na riadenie. Pekelná brána je priamo pred nami. Potrebujeme lepšiu hudbu. Môžeme použiť Starlink? Máme Starlink. Sme pripravení? Keď ideme hore niečím ako pekelná brána, jedno koleso máme až meter vo vzduchu. Dokážeme udržať kontrolu vďaka mechanickým uzávierkam diferenciálov, ktoré zabraňujú tomu, aby sa jedno koleso príliš roztočilo v zákrute, čo by mohlo spôsobiť stratu prilnavosti a zošmyknutie. Úplná hračka. Hľadáme ten najstrmší úsek, aký len nájdeme. Odhadujeme, že je to pod uhlom asi 62 až 63 stupňov. Krútiaci moment sa stále prenáša na koleso s trakciou a ďalej vás poháňa vpred. V dvojmotorovom modeli si môžete samostatne zvoliť uzávierku predného a zadného diferenciálu. A v trojmotorovom modeli máte prednú uzávierku diferenciálu, ktorú môžete aktivovať cez používateľské rozhranie. Terénna svetelná lišta vám zase umožňuje sebaisto jazdiť v teréne aj v noci. Cez používateľské rozhranie môžeme priamo ovládať bočné svetlá, hlavné svetlo a všetky úrovne jazdy. Je úžasné byť v takomto vozidle s našim systémom, pretože máme počítače, ktoré veľmi rýchlo monitorujú rôzne senzory po celom vozidle. Vďaka tomu dokážeme tieto situácie sledovať, detegovať a korigovať oveľa rýchlejšie ako človek.